Zdravím vás, moje meno je Douzy, reprezentujem Bratislavu, som zo Starého Mesta, hudbe sa aktívne venujem 7 rokov, ale píšem si texty už od základky, približne od 13, teraz mám 27 a dneska som si pre vás pripravil skladbu s názvom Kamerún. Toto je moje medzi riadkami, tak poďme na to. Není mi divné, že sa robí zle, keď nemáš čo dávať svojim do papule. Vytvor hlad a nespoznáš si kamaráta v krajine, kde sa každé zrnko ríže ráta. Tak k tejto štvorke by som povedal toľko, že som bol zo pár rokov dozadu v Kamerune, kde není najlepšia politická situácia, pretože pre tých, čo neviete, Kamerun máte rozdelený na západný a východný. Západný Kamerún je anglická časť a východný Kamerún je francúzska časť. Ja som bol v tej francúzskej časti a ľudia tam teda žijú dosť skromne, je to rozvojová krajina, takže toľko k tejto štvorke. A bohužiaľ sa tam dejú dosť veľké intrigy zo strany politikov a je tam v podstate občianska vojna, ale k tomu neskôr. Som tam videl na vlastné oči, ako tam malé deti, čo mali možno 5 rokov, umývali v noci auta pre človeka, ktorý ráno došiel a zobral si od tých detí peniaze a bol to akože dosť smutný pohľad, hlavne keď som si uvedomil, že tie deti vôbec vlastne nevedia, že o čo sa jedná a mali pri tej práci zábavu, ale pritom ich tam ten týpek úplne zneužíval a vlastne vôbec nemali podľa mňa nejaké detstvo. Potom ďalší zážitok, ktorý by som vypichol, bol, že keď idete cez Kamerún, tak tam máte v podstate také mýtne stanice, čo si vytvorili buď policajti, alebo nejakí lokálni gangoši, čo sú tam. A stalo sa mi raz, že som si jednu tú stanicu nevšimol a zrazu som videl, jak za mnou utekali s mačetami a normálne hodili taký zátaras a chceli mi prepichnúť pneumatiky, lebo som prešiel cez tú zábranu bez toho, aby som zaplatil. Tak som potom musel zaplatiť pokutu, aby ma pustili a jediné moje šťastie bolo, že som bol s jedným domácim, čo to ako tak vyrepoval. A potom posledný taký zážitok by som ešte spomenul, keď som došiel k takým vodopádom, tak za mnou došiel taký jeden týpek, čo tam bol asi s približne 20 chalanmi, že či mám niekoho, kto mi stráži auto a ja že ne. A že tak ak nechcem, aby sa tomu autu niečo stalo, takže by som mu mal dať nejaké peniaze. Nebolo to veľa, bolo to v prepočte možno 2 eurá, ale aj tak proste nechce sa vám iba tak platiť niekomu za nejakú fiktívnu ochranu. A kebyže mu poviem ne, tak asi by bol prvý, kto by to auto rozbil. Takže tak. Koľko bolo za to, že si prešiel za terasu? Tá pokuta za to, že som prešiel ten zátaras, tak vtedy som musel dať 20 eur. S tým, že veľa ľudí tam zarobí za mesiac možno tak 100, takže na ich pomery to bolo dosť veľa. A pre mňa to bolo také, že nejak ma to... nejak som to nepocítil, tých 20 eur, ale nechcelo sa mi to platiť. Krajina, kde funguje ulica aj mafia, keď máš šťastie, sedíš v bare, život zapíjaš, fiktívne práce a fiktívne problémy, zaplatíš výpalné alebo uvidíš deň posledný. Tak tu v tom prvom verši máme rovno, že to tam funguje, jak to fungovalo u nás možno pred 16 rokmi aj viac, kedy ešte boli skupinky a fungovala ulica aj mafia. A keď máš šťastie, sedíš v bare, život zapíjaš, to som myslel seba, že vlastne to, čo oni riešia, tak je v podstate skoro nič oproti tomu, čo riešim ja v živote. Čiže som sa cítil
byť dosť požehnaný, keď som navštívil niektoré tieto krajiny a uvedomil som si, že mám dosť veľké šťastie, čo sa týka toho, kde som sa narodil. Fiktívne práce a fiktívne problémy, to som presne narážal na to, že oproti ich problémom je to nič podľa mňa, čo my tu riešime. A zaplatíš výpalné alebo uvidíš deň posledný, tak tým som mal na mysli to, že ľudia, ktorí potrebujú chodiť z dediny do mesta, musia tým mýtnikom každý deň platiť nejaké sumy, aby sa dostali do toho mesta a niektorým to robí fakt, že veľké problémy a niektorí potom do toho mesta ani nejdú a veľakrát tam tí ľudia žijú tak, že chodia spať, keď západne slnko a vstávajú, keď svitá a celý deň vlastne len naháňajú to, aby zarobili nejaké peniaze a chodia po uliciach a snažia sa niečo vykšeftiť alebo predať nejaké ovocie, zeleninu a tak. Preto každý, čo môže, ide odtiaľ preč, väčšina sa radšej drží stranou ďaleč. Videl som, ako človek vykopal pre druhých jamu za percentov, púšťa ľudí na druhú stranu. Tak ten prvý bar znázorňuje to, že každý z tej krajiny, keď môže ísť preč, tak ide a väčšina ľudí sa radšej drží stranou a nevyjadruje sa nejako k tej politickej situácii. Videl som, ako človek vykopal pre druhých jamu, za pár centov púšťal ľudí na druhú stranu. Posledné dva bary boli o človeku, ktorý nemal robotu a povedal si, že si tú robotu vytvorí, tak normálne si predstavte nejakú hlavnú cestu dvojprúdovú a týpek tam došiel, tam tá cesta nebola vyasfaltovaná, len proste taká prašná cesta a povedal si, že tam vykope jamu a bude si pýtať znova peniaze za to, že bude ľudí púšťať na druhú stranu. Takže neznamenalo to, že som videl niekoho, kto išiel niekoho zabiť, ale skôr človeka, ktorý si vymyslel takýto spôsob, aby dačo zarobil. Si ho myslenie. Aj si ho poznal? Ne, poznal som ho bližšie. Iba som párkrát sa s ním stretol a pokecal, ale nepoznal som ho nejako bližšie. Stretlo ma šťastie a stretla ma smola, v Kamerune každý deň sa ide zasa z dola. Tak prvý bar je o tom, že stretlo ma šťastie v tom, že som natrafil aj na dobrých ľudí a nemôžem teraz hovoriť iba zlé veci, poviem vám aj niečo dobré o Kamerune. Sú tam ľudia, ktorí sú vám ochotní pomôcť bez toho, že by za to niečo očakávali. A stalo sa mi to, že ma zastavil taký mladý párik a pozvali ma k sebe na večeru, čo som akože odpadol a vôbec som nečakal niečo takéto. A neboli nejakí bohatí, ale cez to všetko kúpili nejaké drahšie víno v potravinách, spravili krevety a bol som akože prekvapený, že jediné, čo vlastne chceli, bolo to, že aby som ich navštívil, aby som im povedal, odkiaľ som, čo robím a sú tam určití ľudia, ktorí veria tomu, že turisti prinášajú šťastie a stretla ma smola, tak to už som povedal, že čo sa mi stalo, také nepríjemnejšie situácie. A v Kamerune každý deň sa ide zasa z dola, tak to predstavuje hustle toho sveta, že tí, čo vstávajú, keď svitá slnko a sú vlastne v uliciach do zotmenia, tak toto bolo venované týmto ľuďom. No a posledné dva bary, častokrát musíš aj čo nechceš podporovať, tak je život realitu musíš zdolať. Tak ten tretí bar je o tom, že Afrika vám dá úplne na stranu ego a musíte sa prispôsobiť vy tej krajine, nie tá krajina vám a musíte veľakrát zaplatiť za nejaké nezmyselné služby, ktoré v podstate nepotrebujete na to, aby ste tam nejako mohli
fungovať a povedal by som, že neobzerať sa za chrbát a taký je život, realitu musíš zdolať, tak toto je podľa mňa také univerzálne heslo, ktoré sa dá použiť aj tam, aj tu, že veľakrát musíte robiť niečo, čo sa vám prieči na to, aby ste dosiahli to, čo chcete. No, ešte nakoniec vám poviem, že čo sa mi stalo, keď som priletel do tejto krajiny. Mal som vymenené nejaké peniaze a chcel som si vymeniť ďalšie, aby som zaplatil za vízum. A bola tam taká tučná černoška, jak tu na predávačky v Kob jednote, alebo tie tlsté tetky na úradoch. A dával som jej, bola to tuším $50, bola trochu popísaná, lebo takú som ju dostal zo zmenárne na Slovensku. A povedala mi takoutou angličtinou, že no, I want some good dollars.